Ahojte, vítam vás pri sledovaní, počúvaní videokastu, podcastu Krákareň. Moje meno je Vrana Mariana a rozprávam sa dnes s herečkou Lenkou Libiakovou. Ahoj. Ahoj, ďakujem ti krásne za pozvanie. Dneska to máš aj s kulisami mestskej Bratislavy. S kulisami, s novými mikrofónmi a aj s nejakými ruchmi a šuchmi, ale to nevadí, my to hľadám zvládneme. To bude taká atmosféra, vieš, že si tak posluchači budú môcť sa tak k nám naozaj premiesniť. No dnes ja ani nemám klobúk, lebo tak nám zvláštne fúka, aj svieti slnko, aj hrmi, tak hádam to zvládneme. Vidíš, predpoveď počasia sme zvládli. No a môžeme ísť teda vecne k téme. A síce, ty si teda zo Žiaru nad Hronom. A čo ťa vlastne dostalo potom do Martina na konzervatórium? Prečo takýto posun tam? No, ja som chodila na 8-ročný Gimpel do Žiaru, kde som teda chodila 4 roky, ale stále som cítila, že niečo nie je v poriadku, že niečo chcem robiť iné, že som možno aj nejak nezapadala do tých kolektívov, že som bola stále taký nejaký outsider, ktorý sa chcel venovať niečomu inému, akože nejakému učeniu. Bavilo ma umenie výtvarné, hudobné, divadelné a tak som začala akože premýšľať nad tým, že OK, že neviem si predstaviť, že tu budem ďalšie 4 roky, že kam by som mohla ísť, že aby som nejak rozvíjala tento môj cít pre nejaké umelecké, estetické cítenie. No a našla som, že v Martine vlastne bolo konzervatórium a keďže moja mamina pochádza z Martina, moja babka s dedo tam bývali, tak vlastne to bolo celkom jednoduché tento výber. A prečo nie napríklad Bratislava alebo Košice, že rozmýšľala si aj týmto smerom, alebo teda naozaj to bolo preto, že máš tam nejaké tie citové väzby, tak preto? No ani nie citové väzby, ale tak, keďže ja som z takej polovičnej rodiny, že som vlastne žila iba s maminou, vyrastala, keďže otec umrel, keď som bola malá, tak išlo veľmi akože také praktické veci, ako napríklad financie. A áno, tým, že som mohla vlastne bývať u starých rodičov, tak je to jednoduchšie, ako sa vlastne z malého mesta, ako je Žiar, presťahovať rovno do Bratislavy alebo do Košíc. Ale Martinské konzervatórium je súkromné, nie? Tam sa neplatilo? Áno, platilo sa. Platila som, myslím, že nejaký prvý rok alebo 2, teda nie ja, ale konkrétne moja babka mi to celé financovala. A potom som akože vlastne ako štipendium dostala od tej školy, že som nemusela platiť za dobré známky a správanie. No tak to je super. No a potom si išla na vysokú školu a nemala si nejakú takú stigmu, lebo mnohí konzervatoristi a konzervatoristky práve o tomto hovoria, že keď prídu na vysokú školu muzických umení, že vlastne s týmto sa ako keby stretávajú, že možno až priam stagnujú tie prvé roky. Tebe čo napríklad tá vysoká škola dala a možno čo si očakávala a bolo to úplne inak? Ak to teraz pozerajú nejakí konzervatoristi, tak vykašlite sa na nejaké škatulkovanie a na to, že si o vás niekto niečo myslí, presne, že ste z konzervatória, tak by ste nemali ísť, alebo sú na vás kladené nejaké väčšie požiadavky na vysokej škole. Kašlite na to. No, ale hej, rozmýšľala som vlastne, že kam ďalej, čo ďalej po tej strednej škole, a keďže ja som mala úžasného pedagóga Janka Kožucha, Renatu Rundovú. Mám počkať, či môžem hovoriť? Nebudeme strihať snať. Tak. Dobre. Akurát ideš 4 do Dubravky. Tu už nestíham, nevadí. Tak som rozmýšľala nad tým, že čo, a Janko Kožuch ma vlastne vtedy nejak tak nahovoril na to, že však nechod na činohru, že tak tu si teraz študovala 4 roky, že skús, on to vtedy volal, že alternatívne divadlo, lebo on vlastne chodil na alternu akože do Prahy a že na VŠMU je tiež akože bábkoherectvo, že chod si to vyskúšať. No a vtedy som videla predstavenie v bábkovom divadle Žilina, volalo sa to, že Epos, ktorý robil Kalinka s Martinkom, ktorý boli akože jedno pre mňa zásadná inscenácia, ktorá ma absolútne akože nejak nasmerovala k tomu, že aké divadlo sa mi páči, aká estetika v divadle ma zaujíma, čo sa na mňa prenáša, aký prístup je vlastne bol vtedy pre mňa zaujímavý. A tak som si povedala, že OK, že ak je toto bábkové divadlo na Slovensku, tak to chcem určite robiť. Inak toto je veľmi zaujímavé, čo hovoríš, pretože ja som teda zo Žiliny a ja som takto videla pre dospelých v Žilinskom divadle a bola to Božská komédia. Áno, a to robil tento istý tím. Myslím, fakt neviem. Áno. A ja som z toho bola, že tak toto. Áno, Božská komédia, áno. Wow, no Božská super. komédia bola prvá a potom bol tento Epos. Áno, tak to je presne to. A ešte myslím, že mali Čechov na ulici. Ale to neviem, že to už si nepamätám. Či to robil tiež ten istý tým, ale akože tiež to bol pre takých akože, no, že pre dospelých a mňa to teda tiež takto oslovilo. No dobre, a čo ti tá škola vlastne dala?
Dala mi, takto ja som tam bola 3 roky a potom som vlastne si dala rok pauzu a potom som vlastne nakoniec aj tak prestúpila na tú činohru, ale dala mi určite kontakty, dala mi kopec skúseností a zážitkov, akože to sú veci, ktoré sú naozaj neprenosné. A naučila ma rozmýšľať nejakým iným smerom, za čo ďakujem veľmi Katke Aulitisovej a Ľubovi Piktorovi, u ktorých som vlastne teraz študovala, že ma nútili naozaj si to myslenie posúvať do takých ako keby uličiek a v tej chvíli mi to možno bolo nejaké zvláštne, neprirodzené, nevedela som sa z toho nejako akože vymotať, ale odstupom času to hodnotím vlastne veľmi dobre a vidím, ako ma to naozaj ovplyvnilo aj pri tej umeleckej divadelnej tvorbe. A paradoxne vlastne aj tým, že vlastne už aj učím v základnej umeleckej škole Ludus, tak ma to naučilo vlastne ako komunikovať a ako pracovať s tými mladším človekom, ktorých sa chce nejako umelecky vyvíjať. Uh-huh. A tie kontakty sú najdôležitejšie? Myslíš, že je to o tom práve tá vysoká škola? Lebo mnohí vlastne konzervatoristi, ktorí ju nemajú, teda hovorím svoj príbeh, tak vlastne ja si tak hovorím, že mne to tam asi dosť chýba. Vidíš, tebe sukňa lieta, mne tu klobúk, slnko vadí. My máme úplne taký dovolenkový vibe tu. Teraz čo tu niečo hrá? No výborne. No lebo mne akože napríklad tie kontakty z tej vysokej školy chýbajú. Áno, tak tie kontakty sú akože dôležité tým, že tam presne máš filmovú fakultu, hudobnú, tanečnú a tak s tými ľuďmi vlastne nejak aj spolupracuješ počas tej školy, stretávaš sa s nimi v krčme, čo vieme, že je vždycky dôležité, lebo tam sa rodia presne tie kontakty a nápady. Takže hej, je to dôležité. A vlastne musí to byť veľmi ťažké fungovať v tomto umeleckom prostredí bez týchto kontaktov, pretože my Slováci sme absolútni profesionáli v nejakom škatulkovaní a v tom, že keď niekto vysokú školu nemá, tak asi nie je dostatočný, alebo to, a to je samozrejme blbosť, hej, to je podľa mňa absolútny nezmysel, alebo keď študuje, ja neviem, tanečnú, tak to znamená, že nemôže byť hercom, to je hlúposť, každý nech robí to, čo ho baví a to, čo ho zaujíma. A tak, ale myslím si, že aj toto je akože o to ťažšie tým, že tá spoločnosť to tak nevníma, no, že si vyštudoval herectvo, tak ty si herec, ty si vyštudovala babkárstvo, tak si babkárska. No, a tak. Akože ja súhlasím, ale akože v tých inštitúciách, tých kamenných, tak tam to chcú. Tam chcú ten papier častokrát. Áno. Tak asi aj kvôli tomu, no, že... Áno, veď hovorím, že my sme tak akože nastavení presne aj v inštitúciách, aj v tej spoločnosti na to, že sa tieto veci vyžadujú a preto je to asi momentálne asi tak, no, že hej, že bez tej vysokej školy, bez toho, že si videný niekým, tak je to ťažké. No. Je to ťažšie sa presadiť. Nie je to nemožné, ale je to ťažšie. Ty pracuješ, alebo teda pôsobíš v nezávislých divadlách, divadlo DPM, Uhol 92, aj v Stoke. Niekto by mohol povedať, že vlastne to sú také rovnaké divadlá a možno v ničom má aj pravdu. Tak teda poďme si povedať, v čom sú rovnaké a v čom naopak sú že úplne rozdielne. No rovnaké sú asi iba v tej dotačnej schéme, teda v tom, že patria medzi nezriaďované divadlá a to, že nedostávajú nejakú pravidelnú finančnú pomoc od štátu a teda štát nie je ich ako keby riaditeľ alebo zriaďovateľ, ale sú vlastne iné v nejakom spôsobe divadelnom, v nejakých postupoch, v tom, ako fungujú, v tom, či majú priestor, nemajú, v tradícii, v histórii, vlastne úplne vo všetkom sú iné. I keď Stoka možno tá históriu oveľa dlhšiu má, napríklad ako divadlo DPM. Áno, veď to hovorím, že majú akože odlišnú nejakú históriu, presne tak. Hej, tak áno, tak samozrejme divadlo Stoka je vlastne legendárne divadlo, kde to vedie Blaho Uhlár, ktorý to aj zakladal, ktorý sa vlastne nachádza v štátnicovej otázke na vysokej škole. Tam sa pracuje kolektívnou improvizačnou formou, to znamená, že není zadané dopredu nič, iba sa robí, Blaho to nahráva na video, aj zvuk a potom z toho vytvorí akože nejaké dielo, ktoré nakoniec dáva nejaký výsledný spoločný tvár. Je to veľmi špecifická tvorba, nemá to nejaký určitý dejový oblúk, hej, postavy sa nevyvíjajú nejako psychologicky, rieši to skôr nejaké témy, aj to je vlastne skôr na divákovi, čo si z toho akože vytiahne a čo si z toho zobere. Veľakrát to je veľmi abstraktné, čo je podľa mňa super, ja teda milujem abstraktné veci a keď si za nimi vieme dosadiť aj nejaké ďalšie svoje predstavy.
Takže toto je vlastne 100K, DPM vlastne tvorí... No dobre, ale ešte máte nejakú tému, alebo vlastne... Nie, nič. Nič, iba idete do priestoru a robte, čo chcete. Áno. A tak to vzniká. Dobre, vzniká. poďme ďalej. DPM je vlastne kolektív hercov, ktorí si väčšinou privolávajú nejakého režiséra, ktorý príde s témou, s nejakým textom alebo s niečím, s čím sa potom vlastne ďalej robí. Je to viac menej generačné divadlo, to znamená, že sme všetci približne rovnako starí. A potom tam máme Uhol 92, ktorý je vlastne čisto režisérske divadlo, to znamená, že je tam Alžbeta Vrzgula, ktorá si vyberá tiež sama témy, vyberá si nejaký svoj tím, s ktorým spolupracuje a vlastne to stojí viac menej na nej. Ty aj hosťuješ, napríklad aj v Slovenskom národnom divadle, máš aj muzikál a vlastne vždy, keď si v takýchto iných, tých už nazvime to, že zriaďovaných divadlách, aký tam cítiš rozdiel medzi tými nezriaďovanými ako z pozície herečky? No tak samozrejme v nejakom pohodlí, v tom, že samozrejme v týchto inštitúciách máte perfektné vybavenie, čo sa týka, že máte šatňu, kde sa môžete prezliecť, máte tam sprchu, kde sa môžete osprchovať po predstavení, máte tam väčšinou teplo a v podstate sa nemusíte o nič starať, iba prídete, zahráte a odidete domov, kdežto vlastne pri tých nezriaďovaných divadlách, tým, že tie finančné prostriedky sú tam o dosť menšie, tak veľa vecí robíme sami, aj keď aj to sa samozrejme nejako vyvíja, že v divadlách už máme samozrejme produkčných alebo ľudí, ktorí sa starajú o scénu, technikov a tak, ale ten luxus toho, že si po predstavení, aj keď ste celí od falošnej krvi a múky, nemáte ten, že si proste nemáte kde dať tú sprchu, čiže akože v tomto pohodlí. A samozrejme aj v tom, že na tej nezriaďovanej scéne sme vlastne fakt akože kolektív ľudí, ktorí spolu chce robiť, chce spolu tráviť čas, chce riešiť veci v divadle aj mimo toho divadla, čiže je to také oveľa viacej rodinnejšie, intimnejšie, kdežto samozrejme v veľkých inštitúciách to musí šlapať proste a to je jedno, či sa poznáte alebo sa nepoznáte, proste to je akože prídeš, odrobíš a môžeš ísť. Koľko máš aktívnych predstavení? Fúha, vieš, ani neviem. Už som to dlho nerátala, ale podľa mňa do nejakých 20-25 ich bude. To je dosť, povedzme si. Áno. Lebo nie každý si to vie predstaviť, ale je to teda naozaj, že dosť. A čo to znamená? Ako ty staviaš si svoju divadelnú sezónu? Teraz už sa pomaly tá jedna končí, ale podľa mňa už vieš aj, čo prinesie tá druhá. Ako si vyberáš, že či ešte môžeš zobrať ďalší projekt? Lebo teda mám vyše 20 predstavení, tak viem, že teda aktívne sa hrajú možno vyše polovičky nejako z toho. Áno, áno. Ale reálne potom, ako viem, že aha, tak budem mať čas o rok v máji takto ešte zobrať ďalší projekt? Ako si to staviaš? No, tak napríklad teraz už vlastne so všetkými divadlami riešime mesiace, ako je september, október, november, december, január, áno. Už takto. Čiže už vlastne prvú polovicu sezóny už viem, že čo budem skúšať, viem, že viac menej koľko budem hrať a vlastne, no takto dopredu, akože dostatočne dopredu sa to rieši a potom aj vieš, že na čo máš čas, na čo už čas nemáš a snažíš sa to nejak si v tom kalendári vyskladať. Samozrejme, nie vždy sa to darí tak, že si spokojná ty aj divadla, ale tak to je už potom na tom nejakom kompromise a o tom, jak si to proste zadelíš. A áno, kedy som bola taká, že som brala naozaj veľa vecí, že som mala aj 6-7 premiér do roka, to už teraz nerobím. Teraz nechávam nejaké 2, maximálne 3 projekty za sezónu, čo už si myslím, že je dostatočne dosť a tak. Keby ti niekto ponúkol prácu v nejakom zriaďovanom divadle, išla by si do toho? Lebo asi si naschvál možno vyberáš tie nezriaďované, je to tak? Nie, nie je to tak, že by som si naschvál vyberala nezriaďované. Tak z tých zriaďovaných divadiel ma vlastne veľmi zatiaľ ani nejak neoslovovali. Akurát z tejto arény, kde hrám toho Lazarusa a z SNDčka, kde teda hostujem tom Ježišovi. Ale neviem, asi neviem rozprávať o nejakej mojej momentálnej ambícii. Samozrejme, asi nikde do Košic by som nešla, to viem akože určite povedať akože do angažma na hosťovačku, prečo nie, že keď chodím do Prahy, tak to už môžem chodiť aj do Košic. Ale čo sa týka do nejakej akože stálej práce, tak nedostala som tú ponuku vlastne, nikdy ani som na tým nejak nerozmýšľala, čiže neviem. No nie je to o tom, že tie nezriaďované ti vlastne ponúkajú také vyžitie a takú ako keby možnosť tvorby, reálnej tvorby, nejakej aj možno radosti z nej,
aj z toho kolektívu, že vlastne ti to ani nenapadlo. Akože nedá sa povedať, že by mi to nenapadlo. Napríklad počas covidu som to veľmi riešila, že vlastne, že či by som nemala si poposielať do nejakých divadiel. Myslím, že aj do jedného som to spravila, s ktorým myslím, že aj neodpísali. Ale neviem, vieš, strašne sa nechcem takto nejako akože škatulkovať, lebo vlastne ten život stále prináša. Vieš, ja teraz poviem toto a za týždeň mi príde 3 ponuky, ak to proste sa vždycky deje a potom si budem trieskať hlavu, že joj, čo som to tu ja hovorila, keď to už aj tak neplatí. Ja by som si mala takto niečo povedať, aby sa mi stalo, čo? Čiže môžeš to skúsiť, je to... Tak víš čo, ja by som chcela, že film natočiť a ty si napríklad taký jeden film aj natočila. Áno. O ktorom sa... možno aj často hovorí v súvislosti s nejakou scénou, alebo scénami, ktoré tam boli dosť násilného charakteru. A ty si vlastne v 2 rozhovoroch, čo som teda mala možnosť čítať a počúvať, hovorila, že to bolo vlastne tie znásilňovacie scény urobené tak v pohode, že nemáš z toho žiadnu traumu ani nič. Teda stále to platí, je to tak? Áno, stále to platí. Dobre. Nič sa mi nové nevynorilo v hlave. Super, tak to je veľmi fajn. Ja som aj rozmýšľala, že či sa ťa na to spýtať, keď už sa to na to niekto pýtal predo mnou, že vlastne čo nové sa na to dá opýtať. Ale skôr ma ako keby trápi tá vec, že prečo máme potrebu sa na to pýtať. Vieš, čo myslím? Dobre, tak ešte raz. Že vlastne ako keby vypichujeme to ako niečo úžasné, že si mala takú v pohode z toho zážitok. Nechcem to tak akože veľmi sa snažím hľadať slova, je to náročné. Ale že vlastne ako keby sa tvárime, že tá herecká práca, však veď nejako to bolo, nejako to bude a veď reálne, ale čo sa nám tam deje, a to je jedno, či je to taká alebo onaká scéna, tak vlastne prečo zrazu musíme upozorňovať, že toto bolo natočené, že všetko OK? No tak pretože tie podmienky v tom nejakom filmovom priemysle samozrejme sa stále nejako vyvíjajú a vieme, že sú rôzne kauzy, ktoré akože práve otvorili tieto témy, ako bol napríklad Me Too, ktoré sa rozbehlo v Amerike a vieme, že aj tu kvôli tomu, že presne tie finančné prostriedky Česku a Slovensku nie sú možno také, aké sú v iných krajinách, tak potom samozrejme aj tie nejaké možnosti, či sú to nejaké ľudské sily, alebo tak sú proste obmedzené a naozaj sa myslí možno menej na nejaký komfort alebo pohodlie, a to nemyslím teraz v tom, že máš vlastný karavan, hej, myslím akože fakt, ja neviem, nejaké základné veci, ktoré ako to, že keď niekto dáva port, tak ťa zoberie niekde inde. Hej, že akože nemáme to taký ako keby zvyk a nie sme tak možno, nemáme to tak zabehnuté, že sme stále proste niekde na začiatku, že vlastne preto sa ako keby podľa mňa otvárajú tieto témy. A možno je to vlastne aj tým, že tu nemáme žiadne nejaké herecké alebo filmové sú, ale herecké odbory, ktoré by ako keby chránili napríklad hercov pred takýmito vecami. Čiže asi je to tak kvôli tomu. Ale ono, podľa mňa, ak sa to bude vyvíjať, čo sa aj robí a vyvíja sa to, myslím si, že a verím teda, že k lepšiemu, lebo tých ľudí, ktorí sú tu, sú naozaj veľmi talentovaní, inšpiratívni ľudia, ktorí robia v tomto filmovom priemysle, tak ja si myslím, že to úplne, že bude smerovať super smerom a super smer, to je aké príšerné slovné spojenie, nie? Ešte, my sme v pohode, ja som tiež otázku kreovala skoro minútu, takže... No, takže preto si myslím, že to tak je, no. Uh-huh. Ty okrem toho, že teda hráš veľmi veľa divadla, tak aj robíš podcast, robíš nejaké voice-overe, dabuješ a typicky sa ľudia vždycky povedia, že ako sa to dá stíhať, ale ja sa spýtam, že prečo sa to dá stíhať a dá sa to stíhať? Stíhať sa to dá, ale treba si to všetko nejak rozumne rozložiť, aby sa nestalo nejaké vyhoretie a podobné šialenstvá, ktoré sa teda dejú bežne ľuďom. Však aj tebe sa stalo. Aj mne sa stalo, jasné, a není som teda podľa mňa žiadnou výnimkou. A ono je to tak, že keď to proste určite to poznáš. Keď ťa proste práca baví, tak si myslíš, že toho zvládneš veľa, alebo chceš aj to robiť, aj to tam chceš, aj s tými chceš tam byť a máš takú akože potrebu, že robiť a byť so všetkými, ale samozrejme ono postupne zistí, že je to vlastne troška hlúposť, lebo keď si všade so všetkými a robíš všetko, tak už aj
tvoja chuť nejak pomaličky odíde, aj nejaká nálada dobrá a potom veľakrát si iba unavená, zničená, ani si to vlastne nevychutnáš, čiže prečo to všetko stíhať, to je zaujímavá otázka a možno niekto si povie, že no možno preto, lebo ja neviem, mám byt a potrebujem z niečoho platiť hypotéku a keďže tie veci tu nie sú tak akože ohodnotené, že stačí, aby som robil 2 veci, tak musím ich preto robiť 10, tak aj to je jedna z odpovedí a druhá, že neviem, možno je to taký ten náš nejaký syndrom toho, alebo pocit toho, že sa bojíš, že ti niečo unikne, ujde, neviem, že niečo premeškáš. Neviem, odpovedí je veľa. Ja podľa mňa stíham vďaka tomu, že mám skvelého partnera, s ktorým si navzájom pomáhame, vieme si nejak rozložiť aj nejakú tú prácu aj doma, aj nejak prácu vzťahovú a aj teda prácu pracovnú. A stíham to vďaka tomu, že som viac menej zdravá. Neviem prečo. Vždy, keď niečo takéto poviem, tak si proste musím zaklopať. Není som vôbec poverčivá, ale očividne som, takže... Ja to tiež robím. Hej, že hej. A tiež tvrdím, že nie som, ale... Tak ja neviem proste. Takže klopeme. No ale čo taký život herečky obnáša, lebo teda ty si trošku známejšia, hej, ako ja. Ale akože tiež, Ježiš, máme tam pána v zábere. No nevadí. Tak snáď mu to nebude vadiť. Teraz som si všimla. Nejako to vyrežeme. A môžeme mu povedať. Čo obnáša život herečky? Pretože ty si trošku známejšia ako ja. Ja teda známa vôbec nie som. A keď poviem, že som herečka, tak všetci, že tak trošku akože spozornejú. A si to tak predstavujú inak, že vlastne jak je možné, že som herečka a nie som známa. To je také smiešné, ale fakt sa to deje. Tak čo obnáša život herečky? Možno aj také stereotypné, možno aj nestereotypné. Čiže možno dobre povedať niekomu, kto naozaj netuší a možno aj trošku tuší, ale chce o tom vedieť viac. Tak určite to obnáša pravidelnú skin routine. Ako nevážne. Ale ja mám dnes veľmi, veľmi zlú pleť a úplne som vedela, že to budeme točiť a ja, že bože, fakt, čo? nevidno. No. Tak si to dobre zamaskovala. Maskovala som tak dlho. Vidíš, tak to absolútne dobre splňaš. No, tak, ale hej, tá skin routine, no, akože aj mňa dobehla, no, napríklad teraz. No, znamená to sa stretávať s veľa ľuďmi, aj s veľa ľuďmi, ktorých vôbec nepoznáš a musíš si k nim za nejaký krátky čas vytvoriť aspoň na oko nejaký možno hĺbší vzťah, aby si sa aj ty pred tým človekom prestala hanbiť, aby si sa pred ním nejako otvorila, hej, čo sa týka divadla alebo nejakého natáčania, alebo áno, v podstate aj nahrávania podcastu, aby sa všetci cítili OK a aby to vlastne nebolo nejaké silené alebo nátlakové, trápne, presne tak. Obnáša to málo času na rodinu a pre seba. To súvisí asi s tým, čo som hovorila predtým, že akože naučiť sa si ten čas nejako rozložiť a nezabudnúť pritom aj na seba. To je tiež veľmi dôležité. Obnáša to veľa najazdených kilometrov a veľa času v aute presúvaním sa a veľa času jedenia vonku a samozrejme veľa večerných žúrov. Ale nie. To by som iba chcela. Ale akože niekedy to je, ale asi skôr k tým školským časom. Asi hej, to asi je k tým školským časom, presne tak. Dobre, tak prejde ďalšia električka zvaná Štvorka Dubravka a my ideme na rýchle otázky. Ja sa dnes do tej Dubravky snáď ani nedostanem. Wow. No, tak poďme na rýchle otázky. Rýchle otázky to znamená, že ich dokedy musím odpovedať? Víš čo, ja neviem, že či je to rýchla otázka alebo rýchla odpoveď. To už ako... je to dobre. Ale akože tak, no. Že, akože že také prvé, čo ti napadne asi. Momentálne, ktoré predstavenie hráš najradšej? Amatéri. V divadle DPM v Priori. V Priore nikdy neviem, jak sa to skloňuje, každý to skloňuje inak. Čiže tam, to. Najlepšie predstavenie alebo možno skúškový proces, ktorý si zažila, asi na to pamätáš?
tak môj úplne prvý divadle Stoka kritérium, lebo bol prvý. A nezabudnutelná, alebo teda nejaká kľúčová divadelná postava, ktorú si stvárnila? Dievča v Lazarusovi, to je také kľúčové veľmi pre mňa. Aj prečo? No, lebo sa veľa vecí zmenilo. Prvýkrát som vlastne spievala v divadle, čo som vlastne vždy chcela, ale nejak som sa k tomu nejak nevedela dostať, lebo všetci si mysleli, že spievať neviem, alebo neviem. A skôr nikto nevedel, že viem spievať. Čiže a bolo to vlastne moja prvá skúsenosť v tom zriaďovanom divadle a pred veľkým publikom vo veľkom divadle a to bola veľmi pekná skúsenosť a odtedy viem, že strašne rada hrávam vo veľkých divadlách. A toto je tiež akože rýchle otázky. Sme tu, lebo to je veľký rozdiel hrať na veľkej a na takej malej sále. Je to o niečo ľahšie, podľa mňa. Teraz ktoré? Vo veľkej sále. Je to ľahšie, prečo? No, lebo keď hráš v malej sále pre 50 ľudí, ktorým takto proste vidíš do tváre a vidíš, čo si myslia, čo asi cítia, ako sa tvária a máš všetky tieto veci okolo seba a pritom ste fakt blízko, to znamená, že aj oni vidia každé tvoje zaváhanie, všetko, tak je to ťažšie, ako keď si na veľkom javisku, kde tú energiu môžeš proste naozaj, že rozpumpovať, môžeš ju vystreliť kam chceš a máš zároveň taký ten odstup od tých ľudí, že tam nejaká tá štvrtá stena tam proste je no ľahšie sa hrá podľa mňa pre viac ľudí ako pre menej. No. Vytvára sa tam taká istá vlastne anonymita v tom veľkom divadle. Hej. Daj nám tip na slovenské divadlo. Divadlo alebo inscenáciu? No, tak skúsaj divadlo a inscenáciu. Tak, tip na slovenské divadlo určite Debris. Okay. A inscenáciu čokoľvek od Debris. A momentálne budeme premiérovať v DPM inscenáciu Eden, v ktorej ale nehrám, v réžii Alžbety Vrzguly a to podľa mňa bude tiež veľmi zaujímavá vec. Máš nejakú vysnívanú spoluprácu? Mám ich strašne veľa. Tak daj, menuj. Veľmi by som chcela robiť so Slávou Daubnerovou, s Julkou Rázusovou, s Martinou Buchelovou, s Rasťom Balekom, s pánom Fričom z Českej republiky. No, je ich dosť. Takže takéto spolupráce, super. Najhoršie predstavenie alebo taký bizarný skúškový proces alebo niečo, čo bolo fakt, že strašne divné. Čo to bolo? Nebol to skúšobný proces, ale bolo to teda predstavenie, ktoré bolo prednedávnom a hrali sme na Novej dráme a bolo to práve predstavenie inscenácia Amatéri a to bolo vtedy, keď sme sa prvýkrát mali stretnúť a mali sme nahrávať, ale ja som proste od noci začala, že strašne vrácať, prepáčte, ale je to tak a proste som celý deň bola úplne KO, lebo som utekala stále na záchod a vracala a večer vlastne o 11:00 sme mali hrať. A tým, že som nevedela v sebe udržať ani vodu, ani jedlo a nechcela som to predstavenie rušiť, tak to bolo pre mňa strašne ťažké a to bol vlastne veľmi nepríjemný zážitok. A ako si to odohrala? Ťažko, ale zvládla som to nejako. Povedala som si, že môj tréner mi vždy hovorí na tréningu, že keď nevládzem, tak je to iba 50% toho, čo vládzem. A si hovorím, že kedy je to lepšie aplikovať, ak nie teraz. Jo, no dobre, áno, to sa dobre takto, keď cvičíš, je to úplne iné, ako keď reálne ti akože zlyháva telo. Áno, no, bolo to ťažké. Mala si nejaké lieky alebo niečo? Jasné, aby som nevracala. Teraz nám dúfam pani Pardon, pozor, dobre. Skoro ste nám zhodili kameru, výborne. No toto je to dneska celé smiešné. Ale super, nie? Veď je to veľmi také organické. Podľa mňa toto je strašne super bizar. No. Ale teda super, že si to zvládla, hej? Teda akože odohrala veľmi si to. Som bola na seba pyšná, aj na kolegov, že ma tak podržali a boli mi obrovskou oporou, takže niečom to bolo akože veľmi zlé, niečom to bolo akože super. No. Čo by si vo svojej kariére urobila inak? A teda je to možno aj taká nejaká zlatá dobrá rada pre niekoho, kto začína a si povie, že bože, by som chcela tak žiť ako Lenka. Učila by som sa jazyky. A to by ti v kariére pomohlo? Neviem, či akože úplne, ale určite by som sa učila lepšie nemecky a aj anglicky.
Akože áno, anglicky rozprávam, nemecky už si to veľmi nepamätám, ale určite by som sa učila jazyky, lebo v podstate to teraz opäť iba dobieham a prihlasujem sa na rôzne kurzy a stojí to veľa peňazí, takže učte sa jazyky. A teda akože bola by tam ambícia ísť do sveta? Určite, jasné, však veď prečo nie? Chápem. Sky is the limit. Máš nejaké odporúčanie pre organizátora? Lebo Lidka Ondrušová bola prednedávnom v našej krákarni. Ona povedala, že tým, že teda tiež pracuje v nezriaďovanom divadle, takže vlastne také zrkadlo, taká dobrá minerálka nie je nikdy akože zlá. Tak vlastne z tejto skúsenosti tých nezávislých divadiel, čo je dobré vlastne povedať nejakému organizátorovi, ktorý niečo takéto pre vás má pripraviť, niečo navyše? Čo by to malo byť? Gin tonic. To treba herečkám veľmi, áno. A taká dobrá vychladená margaritka. Ja, kozmopolitán, no. No, som tam, vieš čo, neviem, akože vždy všetko potrebné si aj tak človek donesie podľa mňa sám, ale tak jasné, keď tam tečie voda a dá sa tam ísť na vecko, tak to si myslím, že je úplný základ a že to stačí, keď tam bude ešte ten gin tonic, tak to je no dobre, ale akože ty si sa nikdy nestretla s niečím takým, že aha, na tomto by mohli naozaj popracovať, lebo teda akože takto sa to nerobí? Vieš čo, asi ani nie. Akože jedine s tým veckom, že čo som mala taký problém, že sme nemali toaletu, keď sme hrali práve s Lidkou inak na jednom festivale a bolo to také zvláštne, lebo sme hrali akurát s čerstvou mamičkou, ktorá si vlastne v miestnosti odsávala mlieko, v ktorej som si ja musela vymeniť tampon, pretože mala menštruáciu a v ktorej kolega čúral do fľaše. Čiže to bol taký hrot, to som si hovorila, že to už asi ne, ale vravím, že tá toaleta asi je taký toaleta a voda. No vidíš, že toto by možno bol presne jeden z tých zvláštnych stereotypov, že herečky ako to majú v pohode, tak vlastne aj toto obnáša nejaké divadelné povolanie. Máš nejaké plány na tento rok? Sice sme už v polovičke skoro, ale tak niečo, čo sa možno už stalo a čo sa akože iba bude diať? Mám v pláne oslaviť 30-ku za mesiac, takže na to sa teším. Potom mám v pláne, ideme na festival Dotyky a spojenia, kde budeme hrať. Potom pôjdem do Írska surfovať a potom budem točiť cez leto film 27 sa volá s režisérom Gregorom Valentovičom. Na to, že budeš mať 30 rokov, tak 27. To tak troška, keď som bola na castingu, mala som 27. Ale fakt? Áno. Tak ale troška sa to poposúvalo a tak stále vyzerám, nie? Na menej. Akože áno, ale že 27 naozaj je, že vek, je to? Áno. A môžeš povedať viac o tom filme? Je to taký film zaoberajúci sa queer témou. V podstate myslím si, že to na začiatok stačí a postupne, keď sa to bude točiť a pôjde to von, tak vtedy vám určite poviem aj ja, aj niekto z mojich úžasných, talentovaných kolegov viac, takže to bude super. No a máš nejaký životný herecký sen? Hovorila si, že netreba si dávať limity. Tak čo by to mohlo byť? Čo to je? Chcela by som určite natočiť nejaký film, kde by som mala nejaký väčší priestor, kde by som sa mohla nejako viac možno aj pripraviť a dať tomu aj tak akože takú inú prípravu, hej, že by sa možno odo mňa očakávalo aj niečo iné, na čo som zvyknutá. A ďalej by to mohlo byť herecký sen to má byť? No, mám také, že herecký no, ale aha. Tak keď môže nejaký iný. Vieš, herecký, chcela by som hrať v tejto budove. V starom SNDčku. Tam by som si strašne rada zahrala, ja milujem tieto staré stavby divadelné a to je akože úplný extrémik, čiže je to super, takže to je tiež taký jeden z mojich snov. A teda ten neherecký? Neherecký? Chcela by som vlastniť nejakú nehnuteľnosť pri oceáne. To my všetci. Tak, je to tak. Super, tak vám pekne ďakujem za tento rozhovor. Úplne mám pocit, že je dovolenka. Všetko to tu naokolo hučí, fúka. Ľudí tu máme v pozadí, no je to smiešné. Ďakujem teda vám, že ste nás počúvali aj sledovali. Isto to bolo pre vás asi tak rovnako vtipné ako aj pre mňa, lebo polovičku som si musela normálne že slzy utierať od toho slnka.
No a teda veľmi pekne ďakujem, že sme sa konečne stretli a držím palce. Ja ti ďakujem veľmi pekne za pozvanie a teda verím, že ak ste prišli až sem a dopočúvali to až sem alebo dopozerali, tak ste to neoľutovali. Ďakujeme krásne. Čaute. Čaute. Wow. Ty bola naozaj tak nás dá. Teraz na konci začalo, no.